Okres Trebišov bol absolútne výnimočný v tom zlom slova zmysle v tom, že okres s viac ako 100 000 obyvateľmi nemá žiadnu funkčnú plaváreň. Táto plaváreň bola uzavretá v roku 2012 a keď chceme, aby sa nám regióny nevyľudňovali, musíme ľuďom poskytnúť okrem práce aj niečo, čo ich v tom regióne udrží, a to sú často aktivity, ktoré môžu robiť vo voľnom čase. Prvá etapa rekonštrukcie plavárne prebiehala v rokoch 2016. Týkala sa hlavne časti, ktorá súvisela so zakonzerovaním budovy a zabezpečením jej nepretekania, preto sa rekonštruovala strecha, vymieniali sa okenné výplne a riešilo sa aj zateplenie fasády. Celkový rozpočet vtedajšej rekonštrukcie, respektíve pridelenej sumy, bolo 432 000 eur. V prvom štádiu začneme s buracími pracami, ktorých tu je neúrekom, nakoľko tých konštrukcií, ktoré treba zasanovať a vybúrať, je dosť. A následne, tak ako som povedal, začneme s sanáciou oceľovej konštrukcie a následne s povrchovými úpravami. Bude sa týkať komplexnej rekonštrukcie bazénovej časti, vytvorenia nových prvkov, saunového sveta s ochladzovacím bazénom, výrivky, samozrejme rekonštrukcia šatňových priestorov, vzduchotechniky, celková obnova priestorov vnútra interiéru, tak aby plnila svoj účel a hlavne, aby mohla byť uvedená do prevádzky čo najskôr. Dúfame, podľa vyjadrení aj realizátora, že to môže byť začiatok roka 2021. Naša spoločnosť vykoná sondy jednotlivých konštrukcií, ktoré budeme posudzovať, tak ako som povedal, hlavne zo statického hľadiska, lebo toto je pri tejto stavbe najdôležitejšie. Všeobecne pri rekonštrukciách je tento aspekt výstavby najdôležitejší a následne sa rozhodneme ohľadom ďalšieho postupu spolupráci aj s architektom stavby. Čo ma teší, je to, že plaváreň je súčasťou areálu, ktorý prechádza modernizáciou. Dnes už inštalujeme v areáli letného kúpaliska prvky, ktoré zrejme zatraktívnia priestory celkové areálu, a čo je možno zaujímavé aj pre verejnosť, uvažujeme pri rekonštrukcii technológie pristúpiť k tomu, aby súčasťou návštevy areálu vodných športov nebola len možnosť v letnom období kúpať sa na letnom kúpalisku, ale využívať aj priestory krytej plavárne.